Ahojte, nachádzame sa v supermarkete Jeme v Bratislave, ktorý nie je jediný supermarket, kde nakupujem, ale je to jeden z takých mojich obľúbených supermarketov, ktorý nie je zase najlacnejší, povedzme si to rovno, ale nejak tak sa mi tu dobre nakupuje, sú tu veci prehľadne, tak ukážem vám len príklad toho, že čo bežne nakupujem, pretože sa to pýtate, čo možno odporúčam a možno sa inšpirujete niektorými vecami a keď máte nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte do komentov a rád odporúčim a zodpoviem. Nákup začínam ako inak zeleninou, je také prvé oddelenie, do ktorého človek vojde a bežne kupujem, tak čo príde, samozrejme nejakú listovú zeleninu, šalát, potom ktorúkoľvek zelenú zeleninu, či je to brokolica, alebo cuketa, alebo takéto veci. No a čo ešte často kupujem, tak sú paradajky, avokádo, limetky a červená cibuľa. To je napríklad základné zloženie guacamole, kde si môžete kúpiť takú špecialitku, ktorá robí celý rozdiel chuti a to je čerstvý koriander, ktorý tam potom nasekáte. Tak to je taký môj základ, ale už kto, tak si kúpiť nejakú papriku, kľudne por, cibuľku, mrkvu, tak také proste základ je určite vždy zelenina a potom nejaké sezónne ovocie, tak teraz v jeseni jablka, hrušky a myslím si, že ani okrem banánov možno nie čo už viac riešiť. Tí, čo ma sledujete, tak asi viete, že ja až úplný vegetarián nie som a dobré mäso si veľmi rád vychutnám. Tak tu väčšinou, keď kupujem tak v obchode, tak vyberám si buď kvalitné hovädzie, alebo skôr také zaujímavé mäsa, ako je telacie a teraz konkrétne tuto v obchode majú aj jahňacie, tak zaberiem si jahňacie stehno na grill, no a už sa neviem dočkať, že aké ďalšie špecialitky z oviec a kôs si k tomu prihodím v mliečnej forme. Tak a nachádzame sa pri jednom z mojich najobľúbenejších produktov, ktorým je práve gazdovské maslo. Tak toto je vec, ktorú ja si kupujem a v podstate to sú moje raňajky s kávou a s MCT olejom, ktoré si ja samozrejme nekupujem, ale dostanete ich aj tu vieme. No ale potom sú tu ďalšie skvelé veci, ktoré domov kupujeme a ktoré určite odporúčam. Majú tu až 3 druhy rôznej žinčice, takže super ovčia žinčica, potom je tu parádna kozia žinčica, ďalší typ ovčej žinčice, tak to sú také veci, ktoré ja fakt môžem, nehovoriac o brinze, je tu aj ovčiu, aj koziu brinzu, to takisto dávam do košíka. No a potom, čo by som ešte odporúčal, právú smotánu na šľahanie alebo kyslú smotánu, to sú tiež vynikajúce veci. A potom také vybrané, poctivo robené ovčie, kozie jogurty, alebo možno aj tie kráľovské, také pripravené tradičnou metódou, alebo nejaký kefír. To všetko sú veci, ktoré si myslím, že na Slovensku máme skvelé a mali by sme fakt nakupovať od lokálnych zdrojov a užívať v plnom zdraví. Ak si chcem doma vychutnať varenie, tak jednou z najdôležitejších ingrediencií je určite kvalitná soľ. Ja výlučne používam morskú soľ alebo himalajskú soľ, ale potom určite odporúčam vyskúšať nejaké špeciálne soly, ktoré ja tiež si doma občas kupujem, čiže to je flor de sel, to sú také jemné kryštáliky, alebo aj možno taká vyúdená soľ, sú to super zaujímavé veci. No a nemenej dôležité korenie a kvalitné korenie a bylinky, ktorými v podstate ochutíme každé jedlo a potom nám stačí obyčajné jednoduché mäsko, nejaká zelenina a všetko si dochutíme. Takže korenie, byliny, soľ, to je naše. Tak a sme pri dobrých tukoch. Ja v kuchyni využívam 4 hlavné tuky, ako sme videli maslo, potom keď si tak zoberieme mäso alebo takú bravčovú masť, keď sa bavíme o tuku alebo slaninu, tak to je tiež super vec. No a z tých olejov, ktoré v podstate bežne využívam doma, tak kokosový olej, power v top kvalite, zastudená lisovaný a rovnako zastudená lisovaný olivový olej. Ja mám rád také tie surové, drsné, kálne olivové oleje, to je taká tá talianská značka, alebo potom rôzne takéto špecialitky, ktoré si občas tak akože kúpim a vychutnám, takže určite odporúčam. A v podstate iné tuky a takéto iné oleje ja veľmi slnečnicové a všelijaké už potom vôbec neriešim. Tak sme skoro vo finále, ani nie pri sladkostiach, ale pri víne, pretože pre mňa vlastne k tej gastronómii a možno aj takému životnému štýlu a takému oddychu večer patrí aj
pohárik dobrého vína. Takže ja už keď ale mám odporúčať, tak opäť som zastanca kvality, veľmi suché, čisté víno, bez chémie, veľmi ma zaujímajú biovína, no ale keď si viete vybrať, tak určite sa slovenskí vinári, biele vína, kvalitné spoznávať. Môj obľúbený je napríklad Sauvignon Blanc. No a na druhej strane zase keď idem červené vína, tak určite sú aj na Slovensku, ale ja som taký nejaký polovičný Španiel, tak ja mám zase rád potom španielské vína, nie veľmi ťažké, také tie stredné, ovocnejšie, takže to je taká podľa mňa dobrý kompromis, že k tomu jedlu a k tomu nášmu životnému štýlu, ako ja hovorím, Pavel, tak patrí aj nejaký ten pohárik toho suchého, necukrového vínka. Tak, a sme vo finále, nachádzame sa pri najväčšom probléme všetkým, to sú sladkosti. Ale aj to sa dá vyriešiť, neviem ako vy, ale ja to riešim jednoducho kvalitnou horkou čokoládou, ktorá v podstate dokáže aj zasytiť, a či už mám nejaké powder mangle alebo tieto špecialitky, tak opäť odporúčam radšej menej, ale nech to stojí za to. Horká čokoláda.